Ako každý iný pondelok, aj dnes tu mám pre vás moje dojmy a ak chcete môj názor bez spoilerov, nájdete ho na komunitnej karte. Ako ste si mohli už aj všimnúť podľa runtimeu, tak dneska som veľmi stručný, pretože tu toho moc nie je, ale ak ste ešte epizódu nevideli, čaká na vás na HBO Max. Ak máte na kanáli odber aspoň jeden deň, môžete tvoriť príspevky a memes a byť súčasťou Matejcastu naživo. Odporúčam zvážiť. Ale dosť bolo nejakých informácií, teraz k tomu, čo si myslím o tejto epizóde. Začneme najskôr tým, čo považujem za dosť hlúpe. Neprekvapivo ide o Rhaenyru a Alicent, čo už je taká tradícia, ktoré sa asi úplne zmagorili, alebo ja neviem, čo sa stalo, lebo teraz Rhaenyra vysiela Alicent na lov za Aemondom, čo je hlúpe, ale budiš. Ako fakt nerozumiem, kto písal tie scény a všeobecne sa mi zdá, že Nick s aspoň štipkou IQ, ale minimálne sú konzistentní s týmito dvomi postavami od druhej série. Scéna s Hughom a jeho manželkou bola taktiež extrémne divná a netuším, kam sa tým snažia smerovať. Absolútne nerozumiem, čo sledujú tým záverom epizódy, kedy to vyzerá, ako by Jon Roxton proste nechal zavraždiť Corlysa Velaryona, čo si myslím osobne, že ho len teda dúfam zviazali a zajali, aby mali rukojemníka, keďže o tom v podstate Ormond tak aj trošku rozprával, lebo inak by to bol ďalší celkom obrovský akt bez rozumu, ktorý neviem, ktorý normálny človek by napísal. Na druhú stranu, súdiac podľa scén z Alicent, tak moc normálnych ľudí tam neostalo. No a tým máme odbavené tak nejako všetko, čo sa mi v zásade nepáčilo. Ku zvyšku epizódy vrátane začínajúcej romanci na Harrenhale mám pomerne neutrálne pocity momentálne, no a potom tu máme momenty, na ktoré som čakal veľmi dlho. Za všetky hneď na začiatku Messiarov bál, veľmi známa scéna z knihy a som priam nadšený, že sme mohli zažiť aspoň jeden historický event, v princípe presne tak, ako bol opísaný. Takže gratulujem, aj keď je pravda, že to bolo doprevádzané ešte jednou pomerne excelentnou a legendárnou hláškou, ktorú prirodzene a tradične vynechali a tak si ju aj ja nechám na všetko, čo vám uniklo. Dosť dementné bolo, že nechali Gwaina Hightowera teleportovať do Tumbletonu, ale scéna ako pobil nájomných vrahov, čo si prišli po Daeronovú a Ormundovú hlavu, bola vážne pomerne výborná. A potom je tu scéna, ktorá ma potešila fakt extrémne. Ja neviem, ako je to možné, že Lady Arryn je aj naďalej stelesnením toho, čo si fanúšici vrátane mňa myslia o Reyne a bolo to fakt zadosťučinenie. Úžasné proste. Inak je epizóda pomerne prázdna a nič extra viac sa tam nestane, čo znamená, že tu moc nemám o čom ďalej rozprávať. Avšak verím tomu, že sa niečo nájde na streame a epizóda predsa len skrýva nejaké tie odkazy a iné veci, ktoré rád povysvetľujem vo všetko, čo vám uniklo. Z mojej strany to bude ale pre dnešok všetko, ja vám prajem ešte príjemný zvyšok dňa a vidíme sa zas niekedy na budúce, pravdepodobne práve na streamovanom Matejcaste, neskôr tento týždeň. Majte sa! Don't forget to click below to subscribe to the official Matej Who YouTube channel.